Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, milé sestričky. Vítam vás na dnešnej prednáške o pôste v isláme a dnes vás bude sprevádzať Sumaya, ktorá je našou sprievodkyňou zdravia podľa sunny. Alhamdulillah. Sumaya žije v požehnanom meste Meka. Môžeme poprosiť o ďalší slajd, kde máme trošku viacej o Sumaji. Super. Takže Sumaya žije v požehnanom meste Meka, maša Allah, kde študovala islamské vedy a arabský jazyk na univerzite al-Qura, dúfam, že som to dobre prečítala, a špecializuje sa na výživu, chronické zápaly a prevenciu civilizačných chorôb, a to všetko v súlade so sunnou proroka Mohameda sallallahu alaihi wasallam. Jej životnou prioritou je pomáhať sestrám pochopiť, že zdravie fyzické aj duševné je dar od Allaha a že sa oň máme starať. A zdravie nie je náhoda, ale je to voľba, takže pokiaľ chceme priviesť do nášho života viac pokoja, energie a rovnováhy, tak je pre nás, alhamdulillah, naša Sumaya, ktorá je aktuálne najnovšou prúvodkyni a keďže táto téma, ktoré sa venuje, je tak dôležitá, tak aktuálna, tak sa nám alhamdulillah podarilo urobiť prednášku takto vlastne v kratšom termíne, ako zvykneme. A teraz už odovzdám teda slovo Sumay. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Drahé sestričky, srdečne vás vítam. A inšallah dúfam, že bude táto prednáška prospešná a naučíme sa niečo novšie, prehlbíme si svoje poznatky, inšallah, biidnillah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdadan min lisani yafqahu qawli. Takže na úvod chcem povedať niečo o pôste, keďže pôst je jednou z najstarších fóriem uctievania Boha, ktorá bola prikázaná moslimom, ale aj národom, ktoré žili predtým. Čiže nie je to žiadna novinka v islame. Všemovci Allah subhanahu wa ta'ala povedal: vy, ktorí ste uverili, bol vám predpísaný pôst tak, ako bol predpísaný tým, ktorí boli pred vami. Azda dospejete k bohabojnosti. Chcela by som stručne priblížiť zmysel a tradíciu pôstu v monoteistických náboženstvách, čiže postupne prejdem cez judaizmus, kresťanstvo a následne náš drahý islám. Takže poďme na to, ako to vyzeralo v judaizme. V judaizme bol pôst dôležitou súčasťou náboženského života s hlbokým duchovným významom. Najprísnejším pôstnym dňom bol Jom Kippur, počas ktorého sa veriaci pôstia až 25 hodín bez jedla a pitia. Sústredia sa na modlitbu a pokánie. V Tóre poznáme, teda je to tá židovská svätá kniha alebo text, je pôst spomínaný v niektorých veršoch, najmä v kontexte pokánia, modlitby a špeciálnych sviatkov. Jeden verš hovorí o povinnosti trápiť dušu. To trápenie duše znamená vlastne, ako sa chápe ako pôst. Spomína sa to 10. dňa 7. mesiaca je deň zmierenia. Bude to sväté zhromaždenie a budete trápiť svoju dušu a prinášať ohňovú obeť Pánovi. Čiže tu je to trápenie duše. Potom máme ešte ďalší pôstny deň, Tisha B'Av, ktorý tiež trvá 25 hodín. Ďalej ešte existujú aj menej prísne pôstne dni v judaizme, ktoré trvajú od úsvitu do západu slnka, spojené s historickými udalosťami. Napríklad ďalej sa ešte spomína v Tóre spojitosť pôstu a pokánia. Vybrala som jeden verš, ktorý hovorí: obráťte sa ku mne celým svojim srdcom s pôstom, plačom a nariekaním. Čiže tento text zdôrazňuje pôst ako súčasť pokánia. A ďalšie zaujímavé zistenie bolo, keď Mojžiš a pôst, teda Mojžiš sa pôstil, keď mu bolo dané desatoro na hore Sinaj,
spomína sa to v Exoduse, bol tam s Hospodinom 40 dní a 40 nocí, nejedol chlieb a nepil vodu. A ďalej takisto vieme, Míša Allah aj vy mnohé z vás, od proroka Mohameda sallallahu alaihi wasallam o pôste proroka Dávida. Jeden výrok hovorí, že najlepším pôstom je Dávidov pôst. Ako vyzeral ten pôst? Vlastne zvykol sa postiť každý druhý deň. A tento je naozaj že najlepší. Ako to vyzeralo potom neskôr v kresťanstve? Tieto informácie môžu byť veľmi dôležité a pomocné pri robení dáva so svojimi napríklad členmi rodinmi, aby sme si obhájili náš pôst, kedy môžeme vlastne spomenúť, že aj Ježiš sa postil 40 dní na púšti. Takže tu máme spomenuté napríklad, kresťania by sa mali postiť 40 dní pred Veľkou nocou, na pripomenutie 40 dní Ježiša na púšti, alebo potom adventný pôst, ktorý sa začína 4 týždne pred Vianocami. Teraz 5.3. začal ten veľký pôst pred Veľkou nocou, Popolcovou stredou, čiže sme takto narovnako, s kresťanmi, ale oni to tak troška inak praktizujú. Samozrejme, niektoré z vlastných skúseností viem, že sa napríklad zriekajú pozerania televízie alebo sladkosti. Takže Popolcová streda, alebo potom poznáte možno určite aj Veľký piatok, kedy veriaci obmedzujú konzumáciu mäsa. Takže toto. Potom tu máme ešte nejaké verše z Evanielia. Napríklad je tu spomenutý od Evanielia z Matúša. Potom duch zaviedol Ježiša na púšť, aby ho diabol pokúšal. A keď sa 40 dní a 40 nocí postil, nakoniec vyhladol. Taktiež z Evanielia od Matúša sa spomína, keď sa ty postíš, pomáš si hlavu a umyj si tvár, aby si neukázal ľuďom, že sa postíš, ale svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, ťa odmení. Takže to bol ten pôst Ježiša na základe nejakých evanielí.